Adulava se to hlavy. Tak. Připrav si to a výraz. Reaguj na to. Zdravej strany, zdravej. A svoje, svoje. Vers, vers, výraz. Nedaj sa uspať, nedaj sa uspať. Odri, udieraj, udieraj, udieraj. Preď. Preď. Ruka, noha, noha, noha! Opa!
Понял, Егор. Все хорошо, зараз выдираем. Позор будет удирать, нет. Позор. Но! Thank you.